Nech se páči, toto je pre vás. To, čo má znamenat? Já se nepýtajte, sama nevím. Víte, si zo mňa dobrý den. Nie, je to, že vraj nejaká pozornosť podniku. A komu za ňu vďačím? Mne. Váš stav sa zlepšuje, takže čoskoro budete môcť ísť. Slova zaupná. Nie. Počul som o vašich nezhodách, ale tie ma vonkoncom nezaujímajú. Dalo by sa povedať, že ma nudia. Nehovorte. Pomôžem vám. A vy pomôžete mne. Prišli ste obchodovať. Nazvíme to spoluprácou. Čo žiadate? Som pragmatický človek. A vy zase vplyvný, najmä čo sa týka úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Stále neviem, o čo ide. Jedna moja kolegyňa porušila lekárske tajomstvo a ja ako čestný muž to nemôžem tolerovať. Takže preto som tu. Ak hľadáte férových spoluhráčov. Áno, hľadám. A vám ponúkam pomstu. Ako by sa vám páčilo potopiť manželku riaditeľa Hauptmana. Zakázané ovocie predsa chutí najlepšie, nie?